Takže to je ten starý. No, skoro dokonale. No a toto je ten kvázi opravený. Už sa zacvakneme. Je to lepšie. Takže treba to umyť celé, najprv v vode s mydlom, potom trošku pracieho prášku pridať, potom to oplachnúť zase alivážou nejakou a nakoniec to najlepšie pretrieť technickým benzínom a je to hotové. Funguje to dobre.